Utrpeli ste úraz, v dôsledku ktorého sa vám poškodil mozgový kmeň a mozog nekomunikuje s telom. Ak sa teraz tam vnútri modlíte, i hneď s tým prestaňte. Prečo nehýbe očami? Jediný spôsob komunikácie aj ten je fuč. Blahoželám. Takmer ste zomreli. Presne podľa nášho plánu. Sklerotizujúca cholangitída. O bože, škoda, že to nepovedal Taub. Bol by to happy end. Doktor House. V sobotu o 20:10 na Wow.